Korčuľovanie môže byť nebezpečný šport. Ja som zvonil. Vy ste si akurát všimli toho svojho kamaráta. A zranená Natália. Zaplatí to, čo mi patrí. Mňa nezaujíma, odkiaľ to zoberie peniaze. Žiada náhradu škody. Ona sa správa veľmi nezodpovedne na hradzi. O čom to tu točíš? Ty si spravil z mojej kamarátky mrzáka. Ty buď rád, že som toho mrzáka neurobil. Ja z teba tam. No vidíte, pán Súria. Vážte slova. Súdna sieň v dvoch časiach za sebou dnes o 17.15 na Jojke.